Ale nie, vietor mi odfúkol celý plán. Ako teraz vysvetlím deťom, čo sú obnoviteľné zdroje energie? Ahoj, Šťukes. Počula som, že potrebuješ niekoho, kto sa vyzná v energiách. Môžem ti pomôcť? Presne teba som potreboval. Deti, toto je moja nová kamarátka Šťukalka. A vie všetko o tom, ako nám príroda pomáha vyrábať energiu. Pozrite, toto sú fotovoltické panely. Slúžia ako malé lapače slnečných lúčov. Keď svieti slnko, panely ich zachytávajú a menia na ekologickú elektrinu, ktorú potom môžeme doma využívať. Takže máme svetlo priamo zo slnka. A čo vietor? Keď fúka, roztočí túto turbínu a tá vyrába elektrinu. Je to ako tanec vetra. Čím viac fúka, tým môžeme mať viac energie. A čo ak potrebujeme teplo, keď je zima? To je jednoduché. Tepelné čerpadlo vie zohriať domácnosť vďaka teplu zo zeme alebo vzduchu. Aj v najchladnejšom počasí tak môžeme mať doma príjemne teplúčko. Šťukec, a vieš, čo je úplne najlepšie? Obnoviteľné zdroje energie môžeme využívať znova a znova. Áno, príroda je veľmi múdra a preto je dôležité, aby sme ju všetci spoločne chránili a starali sa o ňu. Šťukalka, myslíš, že by nám to, ako dokážeme využiť obnoviteľné zdroje energie, vedeli deti nakresliť? Určite áno. Deti, vašou tohtoročnou súťažnou úlohou bude nakresliť alebo vymodelovať váš dom, škôlku alebo školu, ako využíva fotovoltické alebo solárne panely, energiu z veterných turbín alebo teplo priamo z prírody. A môžete pridať aj krátky popis, ako si predstavujete, že to funguje. A tie najlepšie nápady opäť odmeníme. Súťažíme o ceny v celkovej hodnote až 12 000 eur. Tak šup do práce a my sa už teraz tešíme na vaše krásne výtvory. Tak dovidenia, deti. Ahojte.